Takže Nicky Terpstra prehral Špurťa aj napriek tomuto pokusu vytlačiť Jana Stenarda von. Back from the dead. Omloop Head Noisebald 2015, možno že som to dobre vyslovil. Čiže tento pretek je veľmi skoro na kalendári jarných klasik. Jedna z prvých jarných klasik. V roku 2015 to bol 70. ročník, ktorý mal 200 km. A toto je situácia 42 km pred cieľom, kde sa nám vytvára únik, keďže nedávno bol dostihnutý únik, hlavný únik dňa. Ale teraz sa nám vytvára nový únik. Vpredu máme Jana Stenarda, v drese Lotto Enel Jumbo je Sepp van Marc. Potom máme nejakých jazdcov Quickstepu a vidíte klasicky, ako vyzerajú klasiky, to znamená pavé mačacie hlavy. Väčšina jazdcov to berie tam na kraji, kde je taká hlina, menej otrasov. Ale vidíte, idú vlastne za sebou, to znamená idú fakt naplno. To znamená, teraz Sepp van Marc sa snaží získať nejakú výhodu. Ale uvidíte o chvíľu, že vo veľký smoliar, keďže dostal defekt. No, teraz dostal defekt. Takže Sepp van Marc mohol byť vpredu a teraz iniciatívu preberá tým Etix Quickstep, ktorý tam je vo veľa mužoch, hej, sú traja. Raz, dva, tri a medzi nimi ešte Ian Stenard z týmu Sky. No a títo štyria vlastne vytvoria ten finálny únik. A to je pre tým Etix úžasná správa. Kto by nechcel byť v úniku v troch mužoch proti jednému, tesne pred koncom pretekov. Tu je smoliar dňa, Sepp van Marc, ktorý sa chytí druhej skupiny s Gregom van Avermaetom, Zenkom Štivarom. Takže títo štyria vlastne majú 40 km pred cieľom a dôjdu na koniec. Aká by mohla byť taktika Etixu? Keby Ian Stenard nechcel im pomôcť ťahaní, čo je celkom pochopiteľné, keďže sú oni traja, tak dvaja z Etixu by mohli ťahať, sa striedať a nechať si jedného jazdca sviežeho. Čiže bol tam, je tam Nicky Terpstra, Tom Buonen a Van den Burg. Čiže Tom Buonen je veľmi známy klasikár, vlastne má super nohy na klasikách. Terpstra zase dlhšie, má dlhšie útoky, Tom Buonen vie aj špurtovať. Ian Stenard je jazdec týmu Sky, ktorý pochádza z dráhy, takže tiež má celkom dobrý špurt. A tu sme 5 km pred koncom, čiže tej skupine Sepp van Marc, Greg van Avermaet a Zdeněk Štybar sa nepodarilo dohnať túto štvoricu a táto štvorica smeruje k cieľu. A teraz prichádza tá hlavná časť, ako si vlastne Etix Quickstep prehral tieto preteky. Lebo je veľmi nízka pravdepodobnosť, aby Ian Stenard porazil troch z jedného týmu, ako oni budú spolupracovať na 100%. Ale bohužiaľ Etix mal nejaké zvláštne strategické alebo taktické chyby urobil. To znamená 4,5 km pred koncom. Takže toto je Tom Buonen. Útok. Čo vyzerá veľmi sľubne. Naozaj veľmi sľubne. A samozrejme, dvaja jazdci Etixu čakajú na Jana Stenarda, že čo bude robiť. Takže teraz veľmi dobre čakajú, aby on sám dolepil tento únik. Je veľmi ťažké dolepiť Toma Buonena, lebo to je, vidíte, taký svalnatejší, má veľmi vlastne vysoké vaty teraz, vie vlastne dlho byť tam go to úniku sám, veď vyhral vlastne najviac klasik. Ale Ianovi Stenardovi sa to podarí dolepiť. Ale fakt vyzeral tento útok veľmi sľubne. Takže vidíte, že pomaly ho už dolepuje. Tom Buonen, bohužiaľ mu tento únik nevyšiel. Takže Ian Stenard to dolepí. A potom príde veľmi dobrý krok od Quickstep 1. Druhý trochu zvláštny. Takže Ian Stenard to už dolepuje. A hneď vlastne ako sa dolepie ten únik,
tak by mal nastať protiútok. A prichádza Nicky Terpstra, vynikajúci útok. Aj Vandenburg výborne zablokoval Stenarda, ale teraz čo robí Vandenburg? Prečo dolepuje Nickyho Terpstru? Prečo? On mal pekne ostať s Tomom Buonenom a Janom Stenardom a nie dolepovať Nickyho Terpstru. Čo to je? Akože prečo? Prečo, hej? Nezískali nejakú obrovskú výhodu v medzeru, takže naozaj tomu nerozumiem. Tom Buonen nemal asi až také dobré nohy v ten deň, lebo nevie dolepiť Jana Stenarda hneď. A ani mu nevydržal ten únik, takže sa predpokladá, že Tom Buonen nemá až také dobré nohy dnes, to ešte uvidíte aj neskôr. Teraz sa zase dolepili. Trošku spomalili. A pozrite, Jan Stenard má dosť energie na to, aby ešte sám potiahol a jazdci Etixu musia Jana Stenarda dolepovať. To je... Jan Stenard mal veľmi dobrú formu v ten deň a veľmi dobré nohy. Ale cyklistika je tímový šport, takže tímovo sa vie veľmi veľa vecí zmeniť a tým si vie pomôcť. Tu vidíte Vandenburga, ktorý odpadol, takže nevládal, nemal lepiť, dolepovať Nickyho Terpstru. Tomu zobral veľa energie a mohol byť ešte svieži a pomôcť Nickymu a Tomovi Buonenovi v dolepovaní Jana Stenarda. Takže Nickyho Terpstru sa to podarí dolepiť a Tom Buonen ostane tých 10-15 metrov za nimi, dá sa povedať celý čas, on ich nikdy nedolepí. Znamená, že tie asi nemal až také dobré nohy. No, a teraz Nicky Terpstra a Ian Stenard je vlastne dvojica posledná, medzi ktorými sa rozhodne o víťazstve. Posledný kilometer. Takže Etix si sám vlastne z tejto úžasnej situácie, kedy boli traja, vyrobil situáciu, kedy bol jeden na jedného. A to už nie sú až také vysoké percentá úspešnosti, zo 75% to kleslo na 50%. A Ian Stenard má veľmi dobrý špurt a veľmi dobrý zdvih, aj keďže je zdrahý. Takže Nicky Terpstra je známy dlhšími útokmi, napríklad minulý rok 2018 Tour of Flanders, neviem či si pamätáte, zautočil 8 km pred cieľom a vyhral, takže no ale tiež to Nicky Terpstra trošku pokazil, čiže máme posledný kilometer, Jan Stenard ťahá a Nicky Terpstra kde môj za ním a nejako to skúsiť na špurte, ale on Tom Buonen to nedolepí nikdy. Nicky Terpstra sa vezie za Ianom Stenardom a teraz sa pozrite. Nicky Terpstra aj nerobí nejaký útok, on len proste zrýchlí a sa bať prestrieda Ianovi Stenardovi a to je ďalšia pre mňa nepochopiteľná vec. Nicky mal počakať alebo proste dať nejaký razantnejší útok a nie takýto slabý, ktorý Ian Stenard vie udržať. Takže Nicky Terpstra prehral špurte aj napriek tomuto pokusu vytlačiť Jana Stenarda von a Jan Stenard jeden z týmu Sky poráža troch jazdcov Etixu, ktorí sú sklamaní naozaj. Prehrali si vyhrané preteky, čo je veľká škoda pre nich. No, tu je tá trojica, ktorá ich dobiehala, Sepp van Marck, Rekla Avermaet a Zdeněk Štybar. Takže oni došli nejakú minútu dokonca, čiže ten náskok sa ešte zväčšil, takže tie posledné kilometre boli veľmi rýchle pre tú prvú štvoricu. Takže toto boli preteky Omloop Het Noizbal 2015, keď sa nám blíži zima, tak viem, že mnohí trávite veľa času na trenažeroch a tak, takže keď si chcete pozrieť nejaké videá spojené s cyklistikou, aby ste, čo ja viem, sa nenudili alebo niečo, tak si kľudne môžete pustiť toto video aj ďalšie iné. Mám prichystaných ešte pár videí, ktoré budú mať podobný ráz, taká analýza pretekov a verím, že sa vám video páčilo. Toto je vlastne ďalšia skupina, ktorá prišla 5 minút po víťazovi. Takže tešte sa na ďalšie videá a vidíme sa na budúce. Ďakujem, majte sa.